Dnes sme slávnostne otvorili výstavu obrazov akademickej maliarky Blanky Kestovej-Burgerovej, ktorá je rodáčkou zo Serede a svojou tvorbou už po viaceré roky reprezentuje nielen mesto Sereď, ale aj celé Slovensko v zahraničí. Je členkou viacerých výtvarných združení západného Slovenska, celoslovenských, ale aj v zahraničí. Pôsobila viac rokov v Nemecku, kde aj študovala Vysokú školu výtvarných umení, takisto aj v Bratislave. A neskôršie ju cesty zaviali naspäť do Serede. V súčasnosti pôsobí v Galante ako pedagogička a stále sa venuje teda svojej aj umeleckej tvorbe. Pani Kestová, práve začala výstava v Mestskom múzeu tu v Seredi. Vidíme tu veľa krásnych obrazov. Odkiaľ čerpáte inšpiráciu? Tak to je môj život, aby som povedala. To je to, čo prežívam. To v podstate, to by som povedala, s tým nejako, možno sa človek narodí, možno to získa v génoch, možno, že nejaká múza, jak sa ľudovo povie, že ho počas života skôr či neskôr kopne, ale u mňa tieto myšlienky, nápady boli, nejak sa to vyvíjalo s tými možnosťami, schopnosťami, ale samozrejme od detstva malujem, kreslím a teraz ťažko, to vám neviem povedať, to je tak samozrejme, je to človeku, keď to tvorí a robí všetko, viete, no. Vy ste vystavovali na mnohých miestach, nielen tu na Slovensku, ale aj v zahraničí, kde všade? No, tak samozrejme v Taliansku, v Nemecku, na Slovensku, na mnohých, Bratislave, a tak mala som viacej tých výstav. Samozrejme, mala som aj vlastné výstavy a mala hodne spoločných, kde akože neskutočne veľa, aj teraz neskutočne veľa, akože už by som si to mala aj viacej zaznamenávať, niečo aj mám zaznamenané, je toho už veľká kopa. Mala by som to asi poriadok tam spraviť, ale je toho veľmi veľa. No. Sú vaše obrazy aj na predaj? Áno, sú, ale poviem vám pravdu, som zlý predajca. Ono, ten systém, vždy som tak radšej, keď to išlo cez nejakú volá, kedy existovalo to dielo, tam nebol problém, tam si to dali a už dielo sa postaralo, išlo to, prešlo to cez komisiu. A teraz nejako cez nejaké tie aučné kancelárie a takto človek to radšej, ale takto nerada fungujem s ľuďmi, lebo ja to neviem predať. Sú ľudia, čo vám predajú vlastné topánky, ale ja rada malujem, ale neviem predávať. To je môj problém. No, nie som v tomto. Vytvoriť taký obraz trvá určitú dobu, niekedy mesiace, možno aj roky. Nie je vám ľúto potom zdať sa takého obrazu? Veľmi nerada, ale sú momenty a boli momenty v živote, boli ťažké momenty v živote, že ste sa cítili v nejakej finančnej tiesni, lebo aj ten výtvarný materiál, tie výtvarné aktivity, a ono vy nemôžete ukázať, že nemáte z čoho, že z vody nemôžete variť. A keď zrazu vždy bolo také štístko, šťastičko, že zrazu som predala geniálny obraz. Ježiš, máme peniaze, mesiac vyžijeme. Chápete, že je vtedy to človek berie ako dar. Ale veľmi ťažko sa s tým lúčim. Ale v takých nejakých momentoch, keď prechádzate, že keď to padne dobre, že fajn. Dobre. Bolo to správne, akurát správny čas to vyšlo. Táto výstava potrvá do konca mája, tak skúste vy tak sama povedať, čo zaželáte tejto výstave do ďalších dní, pokiaľ bude tu v Seredi. A tak, čo je zaželám? No, ak si tu prídu ľudia pozrieť, budem veľmi rada. Nech sú spokojní, nech sa im vybavia mnohé veci. Viete, snažila som sa aj pre Sereďanov ten váh tam dať. Ja milujem váh, ja som detstvo mala ako na váhu, som vyrastala. Asi to je jediná taká
krajina tuto dookola, čo som mal skutočne, a by som povedala, že tie krajinky, aj keď nie som typická krajinkárka, každý hovorí, že malé krajinky, lebo sa dostali čo najďalej tie krajinky odtiaľto. Ja zo srdca želám, že nech sa tu cíti dobre, kto tu príde, nech sa, možno sa mu to bude páčiť, možno nie, ale nech má nejaký dobrý dojem z toho, dobrý niečo také, nech želám všetkým, čo prídu a nech sa pozerajú. No. Vám pekne za rozhovor. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Prečo ste sa rozhodli dneska prísť na túto vernisáž? Moje rozhodnutie bolo veľmi jednoznačné v tom smere, že pani akademická maliarka Kestová pôsobí v Galante, robí riaditeľku základnej umeleckej školy a ja ako riaditeľka základnej školy spolupracujeme, stretávame sa a som pôvodom Sereďanka, tak sme si blízke aj z toho dôvodu a preto som bola rada, keď som dostala od Blanky pozvanie a teda neváhala som ani sekundu. Veľmi som rada, že som prišla, obohatilo ma toto stretnutie a Blanke prajem do ďalších rokov veľa, veľa úspechov. Pani Kestovú poznám a už mala aj dcera s ňou nejakú výstavku v rámci výtvarného salónu a z toho na tú tvorbu. Samozrejme, na to som bola zvedavá. Ja tiež poznám pani Kestovú a chcela som bližšie spoznať jej práce. Ešte priznám sa, že som naživo nevidela výtvarné práce, hoci ja tiež robím v základnej umeleckej škole, podobne ako ona v Galante a v Seredi, takže som rada, že môžem vidieť tu v Seredi jej práci. Páčia sa mi jej obrazy a celkový jej prístup a som rada, že som sa mohla zúčastniť a popráť jej všetko dobré do ďalšej práce a teda do ďalšieho života. No, ja som taká pomocnička v múzeu vždy a poznám sa aj s pani Blankou Kestovou a poznám jej dielo, no a chceme jej zablahoželať, aby sa jej darilo tak ďalej ako doteraz. My sme z Trnavy, zo základnej umeleckej školy a aj kolegiálne, aj priateľsky, takže v týchto súvislostiach sme tu, ne? No, my sme kolegyne, takže z priateľstva.